Ajajajajaj. Hentade sa dá prejsť na srdiečko podľa všetkého. Nie. Hej. Ešte kúsok nižšie, ale... No. Skúšame tady to? Není to príjemný podklad toto. Není, ja by som išiel radšej tady to. No. Lebo není to ani zábavné, ani rýchle, je to Trápenica. nebezpečné. No ale toto môže byť pomalé, ale zábavné. Takzvaná brzdenica je toto. Toto už viem od strome jazd. Táto viem, že táto zjazdovka je akože extrém. Táto? Toto je že extrémne dosť. No tak poďme po nej. Však to je hlina, tam nás má čo podržať, nie? Nie, to je ono. Ale to ideme, nie? No, dávaj. Tam sa kto nechce, tak môže ísť iba jednu zákrutu a tam sa potom napojí. Ale všetci ideme. To je vraj. Stromšie trocha ako toto. No. Sa dá ubrzdiť. Keď si pred okrajom kopca a nevidíš. Točíme. Nechajme si väčšie rozostupy medzi sebou. Ja berem radšej trávu ako hlinu, lebo... Toto není pre každého. Počkaj, ale ani toto už baví aj mňa. Červená, možná strať. Jaj, bol som jak ten jazd na tom kameni. Tu asi nemáme čo robiť. Je tu chodík. Hlavne, že si ešte vyklíkol, toto baví už aj mňa. Ale nie, dobre, toto ma baví. Hej, ale to najstromšie ešte len prichádza, ja mám pocit. To si ani ja neverím asi. No. Na pešo. Jasné. Čiže jebe, čo nevidí. A toto lyžujeme bomba. To rado dáš. Ale vidíme, jak nie šanci nemáme. Ani vám to jebe, tak od kríža po kríža. Tak to komu aplikácia toto vymyslela? Áno, toto je ale prudké. Nevadí, ideme. Aha. Ale pustí pomaly, že nie ja sa pokorno, aby bolo vidieť, že aký je strus. To má ukázať. A prečo tlačíte? Prečo? A ty? Hrdinu.
7 mladých debilov. Išlo po čiernej zjazdovke na bicyklo. To je tá červená. Čo, Noro? Ideš? Kamerou? Či dronom? No toto točí stále. Ja aj telefónom môžem? Dobre. Noval. Janko, ty ako ideš s tým bicyklom? Bajk musí ísť prvý, Janko. Počúvaj, a šúchaj si zadné koleso telom normálne. Nie, počúvaj, Jano, predné koleso dopredu a zadné normálne nechaj driftovať. No zadkom si ho budeš otlačať, vieš? Toto už pustíme. Požičaní neboli. Toto Rado nevidel, ale... Pivo sa? Ešte som zvedal, jak teraz ten bicykel ako zvíš.